Takže Etelka už čaká. Na pivo, potom pôjde s vami. Kedy o 6:30 príde? No, ale vy. Ja, že teraz o 6:30 večer, vieš? Večer, no, lebo bude hokej. Aha, pôjde na hokej, pozerať. Aha. Potom môžete prísť. No, my sme predčasní. No, to bude... Ale tak o 4 po 10 príde. A o 5 by ste prišli. No, len neviem, či už nebudeme preč náhodou. No, však veď... Inokedy, veď sa zastavíme. Tam mu poviem, dobre, to si tu povedal. Oj, všetko, no, Všetko kadečo, popozerajte si. Kadečo z него. Čo tam je všetko? A na základ má. Dobre, Aj no. keksy, aj kokotiny, všetko. No, kde? Pletienku suchu sme zabudli. Nevadí. Ale za vináče má tam dvojročné také fajné. Ale Peperónky. na nedelu nemám, kde by ste mi dali 10 eur, kúpime kúra na nedelu. Joj, to sme vám mohli rovno teraz. Toto. No. A to môžete dať, to je jedno, čo chýba. To by si asi prepla Etelka. No viem, aspoň boračov, na nedelu. Tak vám skočíme ešte po kúra také? No tak poďte, no. Ale to už zase na budúce, ja si myslím, Nebuďte takí, no. Alebo taký... Nie, ale ja... Na budúce, keď príjme